a vítajte, je tu Pama Let's Play a tu je Martin a vedľa mňa sedí Patrik. Áno, a my sa budeme teraz snažiť spríjemniť vám nudné chvíľky určite, kto je milovník Sims, takisto ako my, tak budeme natáčať Let's Play Sims 4, ktorá nie je až taká stará a budeme sa snažiť čo najviac nám to priblížiť. Vopred ďakujeme za Vaše lajky, zdieľania, odbery a podobné. všetko vlastne čo pôjde, tak by ste nás aj podporili, čo je rád, ďakujeme vopred. Ešte raz, je to náš prvý Let's Play, nájdete ho aj na Pama, tak ako sme Pama Let's Play. No, budeme sa snažiť prejsť od tých prvých kročíkov Až do samotného života a stavby domov a všetkého možného, čo sa tu dá. áno, čo sa tu dá všetko urobiť, zažiť, tak je tu určite, si pozrieme tie nové technológie, nový engine, ktorý sa od Sims 3 líši. No, ale už nebudeme toľko kecať. Ešte posledné, čo by som vám vlastne povedal, tak budeme to točiť na časti a každá časť bude rozdelená Na 4 časti, ktoré budú mať 10 minút. áno, kvôli tomu, aby ste mali tie videá vlastne rýchlejšie, lebo čím väčšie video, tým sa to dlhšie upohľaduje a naozaj, neviem, zatiaľ nemáme dobré skúsenosti, takže radšej to budem dať po 10 minútach, ale nebojte sa, o nič sa neutratíte. Takže teraz sme si začali vytvárať prvého simika nášho, volá sa Alex Rainbow. A tuto sme mu dali, že kulturista. To je vlastne hlavná aspirácia, ktorú si vyberiete, hlavný cieľ, tak sme mu dali kulturista. No, dali sme mu športový a hneď mu tam naskočilo akože kulturista, no. Viete, vy ste športový a kulturista, no a hneď mu tu naskočil aj, že má dobrý metabolizmus, to je automatická vlastnosť. Ďalej je aktívny, čiže sa mu rýchlejšie nabíja energia a podobné veci. Áno, a so športom nemá žiadny problém. Ďalej je tam borec. Tak, borec je proste borec, čo k tomu dodať. Ďalej je romantik, čiže je taký flirtujúci, palí ženy a podobné veci. Áno, takže má dosť príležitosti k tomu a je mu to lepšie. No tak vlastne máte tú aspiráciu, toto vám naskočí samo, potom vlastne tu máte tie vlastnosti a máte tu emotívne vlastnosti, to sú tieto, potom koníčky, ďalej životný štýl a spoločnosť. Tak, ako som spomínal, volá sa Alex Rainbow a vytvoríme aj k nemu manželku, ktorá sa bude volať Barbara Rainbow? Čo myslíš? Môže byť, keď sa on hrá. Áno, tak ideme na tvorbu. No, už sme začali kúsok, aby sme sa nezdržovali. Tak vlastne ja vám ukážem, ako to prebieha. Vlastne môžete takto proste jednoducho myšou nakliknúť a robiť z neho frajera, alebo aj naopak. No a môžete meniť akože tvár, líca, čelo, čo sa týka všetko očí, nos, ústa, čeľusť, brada, uši, krk. Je tu toho naozaj veľa. Telo, ako už my tu robíme, široké pleci, áno, či chce mať, či nie. Hrúď sa dá meniť. A to vlastne už jen to je viac ako tu. No a takisto aký široký v páse, ten zádok, hej. Je tu proste veľa výmožností, treba sa s tým len vybaviť. Áno, takže to je dobrá zmena. No, ako vidíte, aj nabúchaný to bude kvôli tomu, že je športový, proste nebudeme mať nejakého. Dali sme športu. Aha, a toto som si ani nevšimol, tu je aj veľkosť nôh. To som nevedel ani ja. Ježiši Kriste, no. No, Teraz vyzerá ako... Nechcem vraviť, čo? no, tak ku tým svalom vypetej hrudi sa tieto trojky hodia. Tak ale on si môže obudieť aj krabiť slovu národne. No, toto je také. 47. No, dobre, tak niečo medzi tým. Dobre. No, Teraz by sme mohli prejsť k oblečeniu na každý deň, napríklad na cvičenie, na rôzne udalosti a tak. áno, dali sme mu aj fetiš. No tak máte tu vlastne každodenné, formálne, športové na spanie a na večierok. Tak každodenné. A máte tu hneď aj proste EA sa už s tým kúsok asi pohral a vybavil. Takže vy si hneď môžete zvoliť celkový outfit, ktorý už EA dal. No ale my sme si vyrábali sami. Teda zvolili sme si trička, mať tu veľa možností. Takže zvolili sme si toto čierne tričko, keďže navrhy tak, že bude taký trošku taký tajomný, čiže všetko bude v čiernom.
Máme také čierne tričko, nejaké čierne tenisky, čierne tepláky. Áno. Potom sme prešli na to formálne. Tam sme mu stihli na toto sáko, pardon. Takisto celé v čiernom. No, šport. Takisto. Čiže na športové sme dali také dielko, no. Potom nejaké také kratšie kraťase a zase čierne topánky, všetko v čiernom. Áno, najlepšie je, keď si ho dáte akože takto a potom, vlastne nadstavíte to telo. Takto sa najlepšie tvorí to telo, keď vidíte, lebo cez obyčajne malé telo, ktorý vidím. Vlastne tu tie bicepsy a všetko, no je to veľký bonus, to som zase prehnal, tak. Máte tu aj kroky späť, čo je tiež veľký bonus pre túto hru, ktorý ja dávam, akože hore. No a kde sme sa ešte nedostali, tak to bolo hneď, že ideme na spanie si. Tak sme dali také pyžámko trošku Ale ešte pestrofarebnejšie, ale ešte sme neupravili tie farby podľa jeho vkusu. No, takže ideme vytvoriť niečo na spanie, tak máme tu vyrobilo už nejaké tie Také župány sprej. králici proste panžám. No toto panžámu by sa mi nepáčilo. Škoda, že nie je v čiernej farbe, ako potrebujeme my. Ešte, možno sa to tu dá, ešte sa na to nepíšu. Viete, čo myslím? Že v Sims 3 sa dali aj tie vlastné textúry a vlastné farby aj tá paleta. A tu som na to ešte prišiel, ale určite časom sa k tomu dostanem. Tak proste teraz asi si zvolíme vlastné pyžamo. Wow. Ešte je tu aj obyčajné čierne, ale to sa mi ako pyžamo, to je skôr to tričko, ale pyžamo. Niečo hlavne nech to je v čiernom No, už. alebo by sme mu proste dali, keďže je to hustý fér. No a keby nemal nič, proste by mal len ten spodok, čo myslíš? Mne by sa to páčilo. Je to proste frajer, no. A čo? Čo myslíte, akú farbu mu dáme? Na čiernu. Miluje čiernu. Doplnky na spánok, myslím si, že potrebné nie sú ani ponožky a topánky. No, aby mu nebola zima na nohy, čo myslíš? Čierny tam hoď, aby to... Áno, čierna je naša obľúbená farba. Tak, Takže teraz prejdeme na večierok. Čiže tam si oblečie nejaké také sako, nohavice, toto tričko. zase je to kus inakšie ako v Sims 3, kde vlastne formálne bol zároveň aj na večierok a tu je ten večierok práve že iný a to sa mi páči. No, tak teraz ideme na ten večierok. Tak zase tu máme, pozrieme si, čo vyrobilo EA. Lev Salon. Úbor, ktorý temnež udelá dojem. No, tak to je smutné. Švihák, lázen, ako sa to číta? Metrosimulál. To znela Toto bude niečo silné. No, to znela kamo. Rovno nám tam hodila aj našu čiernu farbu, čo sa mi páči. Čo myslíš? To by sa to páčilo. Nás sa tu Simska už pozná, vieš ako, čiže už robí to, čo chceme. EA presne vie, čo si chce. Tak my si naháme teda ten súhlasíš. No, to by sme mali. Ešte áno, aby som nezabudol, tu je osobnosť. A tu je vlastne hlas. Môže mať čistý. Môžeme si vytvoriť rôzne hlasy, aj hrúbku hlasov, všetko sa tu dá vytvoriť. Čistý. Suna, Pimep Suna. Not such a Suverén. bean, Obi. Čo myslíš? Shiflita am soon. Ten suverénny sa mi páči, len... To už bude dosť hrubé, nie? Kumau, Naga. To by sa mu hodilo. Je taký, áno, nabuchaný športovec s hrubým hlasom. No a novinka, čo sa mi dosť páčilo, tu sa mu dá vybrať chôdza, na ktoré sú naozaj zaujímavé. Napríklad toto je vykračovanie. Slečinka. Tak toto je. Namyšlená chúze. Akože fakt. No dobre. Teda to je veľmi teplo. Pohodová chúze. No to je taký... No idem si. Ženská chúze. No tak to by sa mu asi nehodilo. Tvrďacká chúze. Vyšinutá chúze. No. Ako keby bol retardovaný. Lína chúze. No tak to tiež nie. A energická chúze. Tak ja si myslím, že tá tvrďacká chúze tomu sekne určite.